Vo videu ukážem ďalší jednoduchý príklad ovládania systémov inteligentného domu pomocou riadiacej jednotky PLC Siemens Logo. Tentokrát budeme riešiť osvetlenie dvora a záhrady. Vypínačmi simulujem senzor intenzity osvetlenia a senzor pohybu, čiže na dvore sa bude svietiť vždy, keď bude súmrak alebo tma, a v záhrade vtedy, keď tam niekto bude. Vrátim sa ešte k jednoduchému príkladu na ovládanie svetla a ventilátora v kúpeľni. Tento príklad som robil na takomto simulovanom zapojení s LED diodami pripojenými 24 V. V druhom príklade už použijem na spínanie svetiel a spotrebičov reálny prípravok, ktorý bude spínať sieťové napätie 220 V. Samozrejme, mám tu pre istotu prúdový chránič. Dve zásuvky sú pripojené priamo na relátka Siemens Logo. Pripojené sú na tejto svorkovnici a tie dve zásuvky vpravo sú pripojené cez stýkače na 16 A. Stýkače je bezpečnejšie a znesie väčšie prúdové zaťaženie. Na ovládanie použijem takúto skrinku, kde mám 4 tlačidlá. Ich stav je indikovaný LED diodou. Tieto tlačidlá privádzajú logickú jednotku, v tomto prípade 24 V na vstupy I1 až I4. Paralelne k tlačidlám mám pripojené aj aretované vypínače, takže môžem simulovať tak tlačidlo, ako aj klasický vypínač. A mám tu ešte dva potenciometre na nastavovanie analogových hodnôt a tlačidlá aj na panely. V minulej časti som robil takéto zapojenie s oneskoreným zapnutím ventilátora po zapnutí svetla v kúpeľni alebo na WC, takže ukážem tento príklad ešte aj na tejto reálnej zostave. Takže zapnem svetlo v kúpeľni, po 5 sekundách sa zapne ventilátor. Keď svetlo v kúpeľni vypnem, tak nastavený čas okolo 5 sekúnd sa vypne aj ventilátor. To len na pripomenutie. Poďme riešiť príklad s osvetlením dvora a záhrady. Prvým spínačom simulujem merač intenzity svetla, ktorý mi dáva logickú jednotku vtedy, keď je súmrak alebo tma. A druhý vypínač v poradí je hlavný vypínač a tretím vypínačom zeleným simulujem detektor pohybu v záhrade. Čiže na dvore sa bude svietiť vtedy, keď je súmrak alebo tma, a v záhrade vtedy, keď tam niekto bude. Pre jednoduchosť, v záhrade rozsvietím svetlo vždy, keď sa tam niekto pohne. Takže ako prvý krok si pomenujem vstupy, použijem 4 digitálne vstupy. Na vstupe I1 bude snímač intenzity osvetlenia, I2 bude hlavný vypínač, aby som to mohol zapnúť a vypnúť celý systém, napríklad keď som na víkendovom dome iba cez víkend, tak iba vtedy to zapnem. Na vstupe I3 je detektor pohybu v záhrade a pridám tam ešte spínač I4 na kontrolu svetiel, či sú žiarovky v poriadku. Takže teraz môžem začať navrhovať diagram funkčných blokov. Vstupy už mám pomenované, takže tak ako ich budem postupne pridávať na plochu diagramu, tak I1 je snímač intenzity osvetlenia, I2 je hlavný vypínač, I3 je detektor pohybu v záhrade. Pridám si aj výstupy, čiže tu je prvý výstup, Q1 je svetlo na dvore, a druhý výstup Q2 je svetlo v záhrade. Takže mám vstupy a výstupy v tomto prvom kroku. Všetky vstupy budú simulovať prepínač, čiže nie tlačidlo, ale prepínač, pretože snímače pohybu a intenzity osvetlenia dávajú dlhodobú hodnotu, keď je tma alebo keď tam niekto je. No a hlavný vypínač takisto je proste vypínač.
do záhrady, kde sa svetlo rozsvecuje od indikátora pohybu, pridám ešte oneskorovacie relé, aby sa mi svetlo vyplo až po určitom čase, keď zo záhrady odídem. No a tento čas si nastavím 10 sekúnd. To je celkom reálne, tak pre simuláciu, ako aj pre reálne zapojenie. Pokiaľ je v záhrade snímač pohybu niekde pri vchode, tak to svetlo ešte 10 sekúnd zostane v záhrade svietiť. Takže idem budovať aplikačnú logiku. Dám si tam dva hradlá typu AND, aby som vlastne hlavným vypínačom to mohol celé povoliť alebo zakázať. Čiže na prvé hradlo privediem signál zo snímače intenzity osvetlenia a hlavného vypínača. A na druhé hradlo od detektora pohybu a tiež od hlavného vypínača. Takže vlastne, pokiaľ bude hlavný vypínač vypnutý, tak merač intenzity osvetlenia aj detektor pohybu nerozsvietia svetlo na dvore ani v záhrade. Takže tu môžem vlastne dať priamo na dvore, sa bude svetlo zapínať a vypínať od intenzity osvetlenia. No a v záhrade tam pridám oneskorovacie relé na oneskorenie vypnutia o 10 sekúnd. Takže základné zapojenie mám hotové. No a môžem si to teraz začať simulovať. Takže spustím simuláciu. Keď je vypnutý hlavný vypínač, tak môže mať signál od intenzity osvetlenia aj od detektora pohybu. Svetlo sa nerozsvieti. Rozsvietím hlavný vypínač, čiže keď príde signál od intenzity svetla, že je málo svetla, tak svetlo na dvore svieti. Keď sa rozbrieždi alebo vyjasní, tak svetlo zhasne. No a takisto vyskúšam detektor pohybu, čiže keď prídem do záhrady, tak a detektor pohybu ma zistí, tak svetlo sa rozsvieti. Keď zo záhrady odídem a detektor ma prestane indikovať, tak ubehne čas ešte 10 sekúnd a až po týchto 10 sekundách mi svetlo na záhrade zhasne. Takže mám to úspešne nasimulované, prenesiem program do PLCčka a idem to skúšať. Čiže zatiaľ mám hlavný vypínač vypnutý, takže intenzita osvetlenia aj snímač pohybu nefungujú. Čiže teraz zapnem hlavný vypínač, no a pokiaľ mám signál z intenzity osvetlenia z merača, ktorý simulujem týmto prvým spínačom, tak svetlo na dvore sa rozsvieti. Pokiaľ signál prestane, svetlo na dvore zhasne. Teraz mám detektor pohybu, zaznamenal osobu v záhrade. Už som odišiel zo záhrady, ale je tu stále ešte oneskorenie 10 sekúnd, takže v záhrade sa svetlo zhasne až po 10 sekundách. Keďže mám dosť vstupov a výstupov, tak pridám sem ešte jeden vypínač. Ten môže byť v podstate aj tlačidlo. Už som si ho pomenoval I4 kontrola svetiel, takže aby som mohol skontrolovať, či sú svietidla a káble ku svietidlám v poriadku. Musím ale prerušiť tieto dve signálové cesty. Tentokrát tam nedám hradlo AND, logický súčin, ale logický súčet, čiže hradlo OR, alebo sa mi svetlo rozsvieti od snímača intenzity alebo detektora pohybu, alebo sa svetlo rozsvieti od tlačidla na kontrolu svetiel, čiže výstupy z hradiel OR pripojím na svetla a teraz tlačidlo na kontrolu svetiel pripojím na obidve hradlá, no a na druhé vstupy tých hradiel, troška si to pousporiadam, aby sa mi to tam nekrížilo, aby som to mal prehľadné. No a teraz ešte pripojím celý reťazec od detektora pohybu aj od snímača intenzity osvetlenia. Môžem si to zase nasimulovať, čiže zapnem hlavný vypínač, vyskúšam od snímača intenzity svetla, rozsvieti sa svetlo na dvore, v poriadku. Teraz vyskúšam od
detektora pohybu. V záhrade rozsvieti sa svetlo. V záhrade spustí sa oneskorenie vypnutia, takže keď už detektor prestane detekovať pohyb v záhrade, tak ešte uplynie 10 sekúnd, až teraz svetlo zhasne. No a teraz vyskúšam kontrolu svetiel. Keď to zatlačím, tak proste svetla svietia bez ohľadu na to, či je hlavný vypínač zapnutý alebo vypnutý. Takže idem si to skúsiť na reálnom zapojení. Takže mám hlavný vypínač vypnutý a skúšam, či už vypínač, alebo tu nám stačí aj tlačidlo. Zapnem hlavný vypínač, zase mi obidva svetla svieti, všetko je skontrolované. No a vyskúšam zvyšok aplikačnej logiky, čiže od snímača intenzity osvetlenia a svetlo na dvore, to nechám svietiť, teraz vôjdem na záhradu, takže rozsvieti sa svetlo na záhrade, odídem zo záhrady a po 10 sekundách mi svetlo na záhrade zhasne, no a svetlo na dvore zostane svietiť, pretože ešte je stále súmrak. Tu som použil, ako som už hovoril, stykače, čiže tu je detailný pohľad na to, ako vlastne stykač, tam vidíte, tak sa terčík zmenil zo zeleného na červený. Relátko v riadiacej jednotke Siemens logo má limitovaný prúd pri 250 V 1 A. No a pokiaľ napríklad kedysi, keď sa používali klasické žiarovky alebo iné spotrebiče, keď sa preruší špirála, natiahne sa oblúk, tak relátko sa zničí, kdežto stýkač oblúk bezpečne zhasí, takže ja všade používam stýkače.